televízni diváci. Som rád, že ste si zapli program. Ako sa to hovorí volá? Haló. Tak sa z hory ozýva. Ticho. Tak, pri prvej otázke sme sa divákov pýtali na jedno slovenské porekadlo. Poďme sa pozrieť na odpovede. Dokončite príslovie. Kto neskoro chodí? Menštruácia. Kto neskoro chodí? Nemá hodinky. Čuleky mi to vypadlo z hlavy. Ja som to vedel, ale čuleky vám neviem odpovedať. Ja som to vedel, ale čuleky mi to vypadlo z hlavy. Dokončite príslovie. Kto neskoro chodí? Ďaleko býva. Tak, nasleduje reklama. Fanfón je nový mobilný operátor a voláš len za 37 526 eur mesačne. No, nekúp to. A môžeš volať čaručkami. Miro? Áno, sme späť. Takže jednu otázku už máme za sebou. Poďme sa pozrieť na tú druhú. Čo je observatórium? Vím, čo je, ale to vatórium... Čo je to observatórium? To je to oné. Kam chodia to oné. Tí umelci, ne? Oné, herci a oné. Ne? Observatórium. Čo? Hviezdy? To vím. To je... Ne. Počkajte, ja to vím. Neviem. Reklama. Ahoj. Fanfón je nový mobilný operátor a voláš len za 37 526 eur mesačne. Minule volám máme, že budem v reklame na Fanfón. A ona, že na čo by si ty bol v reklame na vlasy, nemáš na to šampón. Tak, a to je koniec. Ďakujem, že ste nás sledovali. Vidíme sa opäť zajtra. Ja ťa zabijem.